Srdečne vás pozývam na jedinečný koncert Folklor vo fraku, ktorý bude 24. júna na Zemplínskej Šírave, konkrétne Amfiteáter Zemplínska Šírava. Na koncerte vystúpia skvelí slovenskí speváci, výborné hudobné telesa, naozaj plejada výborných umelcov vám budú spievať a zabávať vás tými najkrajšími slovenskými ľudovými piesňami v netradičných úpravách. Spomeniem Adrianu Kučerovú, Katku Knechtovú, Mira Dvorského, Filipa Túmu. Na Zemplínskej Šírave s nami bude aj Kristián Dufinec, spevácky zbor Lúčnica. Sprevádzať bude Orchester Slovenskej symfonici a ľudová hudba Sokoly. Ešte raz vás na tento unikátny projekt, hudobný projekt srdečne pozývam a ja ako rodený Zemplínčan sa veľmi teším, že sa tam opäť všetci stretneme a dobre sa zabavíme. Koncert podporili a zlatý partner Typos Národná lotériová spoločnosť. Projekt bol spolufinancovaný Košickým samosprávnym krajom.